Ak chceš urobiť takéto video, no nevieš ako a lámeš si s tým hlavu, tak v tomto videu ti ukážem, ako na to. Na začiatok si pridáme všetky videá a fotky, ktoré budeme chcieť používať, alebo aj zvuky. V tomto prípade použijem toto video ako podklad a budem pridávať nasledujúce obrázky. Obrázok vyťahnem tuto hore, kliknem na ňo a odstránim zelené pozadie, aby som mal vlastne len čistú tú postavičku. A takto spravím s každým obrázkom. Následne si obrázok prispôsobím do veľkosti, akej chcem a pridám z tejto záložky nálepku takúto bublinu. Otočím ju a prispôsobím si ju tak, aby mi to vyhovovalo. A teraz do tejto bubliny pridám text. Opäť tuto v tejto hornej záložke. A napíšem tam niečo, napríklad ahoj. Farbu si zmením. A teraz sa prekliknem naspäť na túto bublinu a pozriem si, ako veľmi je naklonená, v koľkých stupňoch. Tu mám minus 30, čiže pôjdem opäť na text a taktiež ju nakloním na minus 30 stupňov. Text opäť zmenším, prispôsobím veľkosť a vložím to do bubliny. Teraz si text a bublinu prispôsobím dĺžkou, tak aby mi to vyhovovalo a zapínalo sa to vtedy, keď chcem a zároveň odchádzalo vtedy, keď chcem. Musím si prispôsobiť, ako dlho chcem, aby tento obrázok bol v tej polohe, v akej je, a následne povedzme, že tuto chcem, aby už text odchádzal, teda obrázok aj s textom, aby odchádzal a následne prišla tam nejaká náhrada, iný obrázok, text alebo niečo podobné. Čiže môžem si ešte nastaviť na text a bublinu nejakú animáciu, klasickú. Čiže takto to bude vyzerať. A taktiež môžem aj na toho panačika dať nejakú animáciu. No a povedzme, že niekde tuto v tejto časti chcem, aby ten obrázok zmizol a nahradil ho nejaký iný, ako bolo v tom predchádzajúcom videu. Čiže niekde napríklad tuto si vyberiem bod a môžem si ho označiť. Toho panačika, text a bublinu si zoskupím. Môžem to urobiť cez klávesovú skratku Alt-G a teraz vlastne pridám ďalší text, teda obrázok. A opäť odstránim pozadie. Postavičku je najlepšie tú druhu si dať rovnako, ako bola tá prvá, približne. A spravím teraz to, že dám si na začiatok a dám pozíciu a veľkosť, zaškrtnem, aby mi ostala stále rovnaká. A keď prídem do tohoto bodu, kedy mi začína ten druhý obrázok, tak opäť na to prvé video, na tú prvú postavičku dám pozíciu a veľkosť a nakoniec taktiež dám pozíciu a veľkosť. Avšak nesmiem zabudnúť na začiatok aj na koniec zaškrtnúť toto poličko, aby mi vlastne časom, keď pôjde ten text, teda tá postavička, keď pôjde, tak aby pomaly strácala tú sitosť. Čiže na konci si dám tú sitosť úplne na nulu a tu ako mám pozíciu a veľkosť, tak nakoniec si zväčším ten obrázok. Takto. Môžem ho dať aj na viac percent, lebo tuto mi napríklad dovolí len 500, ale môžem to prepísať napríklad na 700 alebo na viac. Takto. A vlastne teraz to bude takto vyzerať. Ale pri tomto druhom obrázku taktiež musím zaškrtnúť pozíciu a veľkosť, zmenšiť obrázok a rovnako tak musím zaškrtnúť tú sitosť, ktorú dám na nulu.
A prídem do bodu, kedy mi končí to prvé video a tu si opäť zaškrtnem na druhom videu, na tej druhej postavičke pozíciu a veľkosť a rovnako tak sítosť. Sítosť dám naplno a pozíciu a veľkosť zväčším na veľkosť, aká mi vyhovuje. A takto to bude vyzerať. Opäť nechám si trvanie toho obrázka, ako mi to vyhovuje a pridám ďalší obrázok. Urobím teraz znova to isté, s tým, že tú tretiu postavičku si môžem nastaviť takým štýlom, aby to stále nebolo, aby tie prechody stále neboli rovnaké. Zoberiem si druhú postavičku, dám opäť pozíciu a veľkosť a taktiež sítosť. Nakoniec pri tej druhej postavičke opäť pozícia a sítosť. Sítosť pôjde na 0. A pozícia a veľkosť pôjde takto, že zväčšíme, ale môžeme stiahnuť nižšie tú postavičku, aby vlastne to priblíženie išlo na tú hlavu. A takto to bude vyzerať. Tak sa vám vlastne hlava priblíži. A pri tej tretej postavičke tak opäť zaškrtnem pozíciu a veľkosť. A dám si ju nejak takto do pozadia, aby bola taká malá. A dôjdem do tohto bodu, kedy sa mi vlastne to druhé video končí a malo by nastupovať to tretie. Dám opäť pozíciu a veľkosť a zväčším tú postavičku tak, aby som tu mal jej hlavu. Rovnako tak nesmiem zabudnúť zaškrtnúť sítosť. Na začiatku ju dám na 0 a nakoniec pri tej tretej postavičke ju dám naplno. Opäť nechám si dĺžku, aká mi vyhovuje a pridám obrázok. Prispôsobíme si, kde chceme, aby nám začínal ten prechod z jedného obrázka na druhý a zoberieme si ten tretí obrázok, zaškrtneme opäť pozíciu a veľkosť a rovnako tak sítosť. A prejdeme aj na koniec toho tretieho obrázku, rovnako pozícia a veľkosť a sítosť. Pozíciu a veľkosť môžeme pri tom treťom obrázku urobiť tak, že môžeme to trošku zväčšiť, ale posunieme to doľava. A pri tej štvrtej postavičke opäť pozícia a veľkosť sítosť s tým, že postavička pôjde takáto malička v pozadí, niekde na kraji. A sítosť dáme na 0. Prídeme na tento bod opäť, keď sa nám končí to tretie video. A zaškrtneme si opäť pri tej štvrtej postavičke pozíciu a veľkosť. Sítosť. Sítosť pôjde na 100%. A veľkosť si prispôsobíme a dáme ju, kam nám vyhovuje. A rovnako tak nesmieme zabudnúť nikde na tú sítosť, aby sa vlastne to všetko stratilo potom takto, aby to mizlo a zároveň aby ten druhý, keď prichádza, tak aby sa mu naplňala farba. Čiže takto to bude vyzerať. No a tuto môžeme dať napríklad do ruky niečo, ako som mal v tej ukážke. No, nájdem si bod, kedy chcem, aby mu vyšiel nejaký ten obrázok z ruky alebo odkiaľkoľvek. Dám si na ten bod, môžem si ho označiť a vložím tam tú snímku alebo video nejaké iné. Prispôsobím to tak, že dám mu to na ruku, takéto maličké. Zaškrtnem pozíciu a veľkosť, rovnako tak sítosť. Sítosť pôjde na 0 a dojdem do bodu, kedy chcem, aby to bolo naplno zobrazené, tá snímka. Opäť pozícia a veľkosť, sítosť. Sítosť pôjde naplno. Nastavím si pozíciu, kam ju chcem. A až mi príde do tohoto bodu, takto sa mi to zväčší. Chcem to napríklad nechať nejaký čas a potom chcem, aby mi to prešlo na celú obrazovku, čiže opäť kliknem na tú snímku, dám pozíciu a veľkosť a v tomto bode chcem, aby sa vlastne tá snímka zväčšila na celú obrazovku. Takto si to prispôsobím a takto to bude vyzerať.
Na konci si môžem všetky tieto videá označiť a dať vlastne orezať, aby všetky rovnako skončili. Taktiež tu môžem dať nejakú animáciu, aby to na konci postupne tak zhaslo. No a teraz ešte pridáme efekty. Pôjdeme opäť do tejto záložky. Tu máme nastavenia tohoto efektu. Prispôsobíme si ho, kedy má začínať a kedy má končiť. Tuto by mohol skončiť napríklad. A môžeme ho aj použiť niekde inde, napríklad v tomto bode, ako sa nám zväčšuje tá snímka. A rovnako tak môžeme pri tomto prechode použiť tento efekt. A bude to vyzerať takto. Samozrejme dá sa to všetko prispôsobiť. Tuto sú opäť nastavenia, keď si rozklikneme daný efekt. A ešte si pridáme zvukové efekty. Pôjdeme do audia a buď si môžeme nahrať nejaké svoje, čo máme, alebo už tu máme nejaké prednahrané. A vyberiem si napríklad túto nahrávku a prispôsobím si ju tak, môžem si označiť, kde mi začína a kde mi končí tento efekt. Priradím si k tomu nahrávku a vlastne keď mi ten efekt končí, tak zruším aj tú nahrávku s tým, že môžem ju upraviť tak, aby nezačínala naraz v plnej hlasitosti, ale nastavím si tu, aby mi začínala nejako postupne. A ešte, aby to celé video nebolo tiché, tak do pozadia môžem dať nejakú pesničku alebo nejaký zvuk, ktorá bude hrať vlastne na celé to video. S tým, že môžem ju trošku nechať aj za video, aby to spravilo ten efekt, že keď príde video na koniec, tak ešte chvíľu je tá hudba. S tým, že dáme opäť, aby to postupne začínalo a postupne končilo. No a vlastne takto sa dá s tým ešte pohrať. Rovnako tak ešte môžete vojsť do každej snímky a upraviť si ten prechod, ako proste sa zväčšuje a zmenšuje. Tak dá sa to, keď si túto rozkliknete, dáte si napríklad na tento bod, kedy sa začína zväčšovať alebo zmenšovať a dáte si napríklad tento prechod a môžete si ho upraviť ako chcete a bude to takto vyzerať. A ešte, čo môžeme ako poslednú vec spraviť, tak pri tom, ako sa nám približujú tie postavičky, tak môžeme vidieť, že to pozadie ostáva stále v rovnakej pozícii a môžeme to rovnako prispôsobiť. Keď v tomto bode sa tá postavička prvá zväčšuje a prichádza tá druhá, tak môžeme rovnako cez pozíciu a veľkosť prispôsobiť aj to pozadie takým štýlom, že trošku to zväčšíme, nie oveľa, ale trošku, aby to vyzeralo, že aj to pozadie vlastne ide s tým obrázkom. Takýto efekt to vytvorí. A takto sa už s tým môžete hrať. Odkaz na obrázky, kde si takéto môžete stiahnuť, dám vám pod video link na obrázky a môžem vám dať dole pod video aj link na nejaké zvukové nahrávky. Tuším, že je tam balíček, v ktorom je 100 zvukových nahrávok. Čiže to by bolo pre video všetko a ďakujem, že ste to dopozerali až sem. Dúfam, že vám video pomohlo a vidíme sa na budúce.